Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Dnes som si pre vás pripravil ďalšie veľmi zaujímavé video, v ktorom si ukážeme 10 vecí, ktoré robia takmer všetky ženy, ale nikdy to nepriznajú. Do komentárov mi určite napíšte, ktoré z nasledujúcich vecí robíte aj vy. Ešte skôr než začneme, nezabudni prihlásiť odber a zazvoň na zvonček, pretože hneď zajtra vychádza ďalšie zaujímavé video, tak ho prosím nezmeškaj. Ja už to nebudem zbytočne obkecávať, pohodlne sa usaďte a začíname. Telefón neustále v rukách. Ak chceme byť úprimní, toto sa netýka samozrejme iba žien, ale v dnešnej dobe už takmer každého. Prestali sme spolu komunikovať tvárou v tvár, radšej si píšeme, dokonca aj vtedy, keď sme v jednom byte či v tej istej izbe, veď vyjadriť pocity cez Messenger je jednoduchšie. Okrem komunikácie cez správy sa stále populárnejším stáva napríklad Instagram, kde môžeme dať vedieť, čo sme mali na večeru, ako sme sa v úvodzovkách učili a aké máme krásne nové šaty. Očakávanie komplimentov. Žiadna žena si sebou nie je úplne istá a každá rada počuje, že je krásna. Dokonca aj keď sedí doma, neučesaná a v teplákoch. Aj ten nenápadný kompliment pre ňu znamená veľa. Práve v týchto chvíľach ženy siahajú po fotkách, na ktorých vyzerajú dokonale, uverejnia ich a čakajú pozitívne reakcie ostatných. Ak fotku lajkne alebo okomentuje niekto, kto sa žene páči, dobrá nálada na seba nenechá dlho čakať. V kritických okamihoch dokonca svojimi vlastnými vyjadreniami pobáda ľudí, aby jej písali pochválne komentáre. To je najčastejšia úloha najlepších kamarátok. Porovnávanie sa s ostatnými ženami. Bez ohľadu na to, ako často bude žena prijímať komplimenty, v prítomnosti inej ženy sa nikdy nebude cítiť úplne smelo. Ak sa niektorej len zapáčila vaša fotka na Instagrame, alebo si od vás potrebovala požičať poznámky z prednášok, budete porovnávať, čo ona má a vy nie. Nevždy sú to príjemné zistenia, ale brániť sa proti tomu dá len ťažko. Maľovanie kvôli foteniu. Každému je jasné, že dokonalé fotky na Instagrame či Facebooku nie sú momentky. Predchádza im dlhá príprava. Cez maľovanie, účes až po výber vhodného oblečenia je treba predsa ukázať ten nový rúž, ktorý vynikne len pri perfektnom nalíčení. Ako by to nestačilo, veľa mladých žien dokáže stráviť hodiny sledovaním videí s návodmi, ako si vytvárovať dokonalé obočie a ako najlepšie naniesť na pery rúž. Znie to síce neuveriteľne, ale naozaj existujú manuály na to, ako správne pózovať a špuliť pery pred kamerou. Ak je to už všetko poriadne naštudované, vznikajú desiatky fotografií, z ktorých vyhrať môže iba jedna, ktorá oslaví víťazstvo umiestnením na Instagramovom prípadne Facebookovom profile, kde čaká na pochválne komentáre. To je však už ďalšia kapitola. Skupinky. Určite ste si všimli, že ženy takmer nikde nechodia sami. Od nákupov až po toalety. Prečo je to tak? Určite rozmýšľajú o tom, že ovládnu svet s Beyoncé na čele. Okrem toho, musia mať predsa vždy po ruke niekoho, s kým si môžu na toalete alebo kdekoľvek urobiť selfie, premaľovať rúž a kto im povie, že ten chalán sa na nich pozrel. A samozrejme, sami by nemohli ani ohovárať novú kolegyňu a jej absolútne nevkusné šaty. Večná nerozhodnosť. Muži, chcete sa ísť niekam najesť? Určite sa nepýtajte ženy kam. Jedlo nie je to jediné, s čím by ženy dlho váhali. Rozhodovanie pre ne nie je ľahké a nerozhodnosť ich sprevádza vždy a všade. Ženské problémy. Poznajú to všetky. Prúdke výkyvy nálad a pocit, že všetko je proti ním. Vždy raz za mesiac. S trochou sťažnosti to ale musia zvládnuť. Najlepšie je vtedy žene darovať čokoládu a kvety. Bolesť to síce nezmierni a zmeny nálad neprestanú, ale je príjemné cítiť, že aj vtedy na vás niekomu záleží. Ak to prežijete bez újmy, klobúk dole. Všetko je OK. Nejedna žena na otázku, čo sa stalo, odpovedá, že všetko je v úplnom poriadku. Je to totiž oveľa ľahšie ako vysvetľovať svoje emócie a pocity. Okrem toho, nemusíte byť na vine práve vy. Možno to je len nejaká smutná spomienka. Niekedy je lepšie nechať to tak, nepýtať sa. Odpovedať na otázky ju totiž môže stať veľa úsilia a niekedy dokonca vyvolať aj plač. V ženách sa často strácame. Sú zložité, no okuzľujúce a zábavné. Veľakrát sú však také popletené, že si ani oni sami nerozumejú. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Nezabudnite, že zajtra vychádza ďalšie zaujímavé video, takže ho nezmeškajte. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.